Ľudia, som na vecku v švajčiarskej nemocnici. Poďme sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Nenechajte sa oklamať, aj keď Slovákom sa to už stalo, no toto nie je hotelová recepcia, ale vstup do úplne bežnej štátnej nemocnice vo Švajčiarsku. Toto je recepcia, ja nechápem, prečo tam nesedí proste nejaká nasrata ženská, ale táto priateľsky vyzerajúca slečna. Mám chuť na nejaký rožok s obschnutou šunkou, no tu samé donaty a tiramisu, OK, dúfam, že mi dajú aspoň kávu v automate do plastového kelímka, no nie, mýlil som sa, čerstvo namleté espresso, chcú, aby som sa posral, zabralo, idem na vecko, len som si doma nechal vlastný toaletný papier, vstupujem teda so strachom do kabínky a dokonca tu voňajú fialky, fuj, dúfam, že nebudem mať alergiu. Prečo tento háčik zatiaľ nikto neukradol, neviem a aha, ok, girl, toaletný papier v nemocnici, ja skapem, nech si nechajú. Hneď vedľa je taká dezinfekcia, no neviem síce koľko kúskov papiera mám prideleného na hlavu, ale umiem si ruky, len nikde nevidím pleseň, neviem. Tuto vonku chillujú pacienti, asi nemajú čo robiť a toto je tuším na separovanie, čítal som o tom na internete. Tu lekári preberajú placenty a ja opúšťam túto nemocnicu, dávajte si ale pozor, nech vám na hlavu nepadne omietka z tejto budovy.